Donesli nám to do kancelárie, vyzeralo to výborne, bolo to zábavné, že od prvého šupu sme videli, že tam je potenciál. Súbojovú hru, kde sa decká stretnú v aréne, matematickej aréne, pred sebou budú vidieť príklad. V aréne budú mať 12 políčok s možnými odpoveďami a budú si musieť teda rýchlo zistiť, že ktorá z nich je správna odpoveď. A kto príde prvý na správnu odpoveď, tak ten vlastne vyhrá ten súboj. Budú tam samozrejme aj nesprávne odpovede, decká to budú hrať proti sebe, budú môcť do seba drgať, budú môcť do seba strkať, budú si môcť hádzať ľad pod nohy, bomby, čiže bude tam aj nejaké takéto súperenie, nebude to len o tej matike. Do vývoja tejto hry sa snažíme, už aj momentálne sme v procese, do týmu pridať dve pani učiteľky z Bratislavskej základnej školy, ale chceli by sme pridať do toho vývojárskeho týmu viac učiteľov, aby teda boli nejakými garantmi toho obsahu, ktorý tam pridávame a zároveň aby to otestovali, aby sme si boli takmer istí, že to v tej triede môže fungovať.